Demokratom sa nedarí. Tomáš Taraba pravdepodobne odhalil ďalšie skryté kšefty bývalej vlády, ktoré boli maskované povinnosťou štátu skupovať pozemky a aj také, o ktoré nemá záujem. Je viac než evidentné, že demokratom až moc záleží na tom, aby tie pozemky štát poskupoval. Tomáš Taraba priblížil proces toho, ako bývalá vláda myslela dopredu v oblasti skupovania pozemkov. A ako naviazala európske peniaze presne na tie veci, ktoré potrebovali? Zaujímavé je na tom, že niektorí v bývalej vláde pôsobili tak, ako keby nevedeli narátať do 5, ale na takéto veci sa vedeli dobre pripraviť. Alebo by to predsa len bolo tak, že Eduard Heger bol iba poslušnou bábkou v rukách mimovládnych organizácií, ktoré riadili všetky tieto projekty a ktoré si medzi sebou rozhadzovali desiatky miliónov. Politická strana demokrati vyplakáva, že naša vláda nechce dať na výkup od súkromníkov v národných parkoch 270 miliónov. Ale namiesto toho do vlastníctva národných parkov dala ešte väčšiu plochu od štátnych lesov. Ak šeftári, čo na ministerstve životného prostredia Slovenskej republiky fiktívne zamestnávali kamošov na dohody. Poisťovali majetok bez hodnoty. Nechali plávať predraženú kompu a vlastnú mali zaparkovanú v prístave. Nechali prepadnúť na eurofondoch 450 miliónov eur len minulý rok. Tak tí teraz kričia, že treba kupovať od súkromníkov pozemky, každému je jasné prečo. Prečo by mal štát skupovať súkromné pozemky, keď ich nepotrebuje? Jedine vtedy, keď ich niekto nakúpil za malú cenu a teraz ich chce predať za napríklad 10 násobok. Asi takto to bolo dohodnuté pod zámienkou ochrany životného prostredia. Je to špinavý realitný biznis, v ktorom môžeme odhadovať, ako sú osobne zaangažovaní niektorí bývalí vládni funkcionári, ktorí teraz kričia najviac ako sa dá. Všimli ste si, ako zrazu ožila strana demokrati. Aké kšefty tam museli mať, keď takto tlačovkujú skoro na denej báze? Mali to krásne naplánované, ale my vám tie pozemky nekúpime, aj keď ste zapracovali povinnosť štátu v tejto veci tie pozemky kúpiť. Inak bolo by zaujímavé si prezistiť, kto vlastní tie pozemky, kedy boli skupované a kým. Vymyslené to mali takto. Do plánu obnovy s Vašakovou a Hegerom vložili povinnosť štátu odkúpiť pozemky od súkromníkov a Európska únia na to vyčlenila 70 miliónov. Súkromníci si však vypýtali cenu, že štát by musel doplatiť 200 miliónov z rozpočtu. To znamená, že oni nakúpili lacno, ale predať chcú draho. Nie páni Šeliga, Heger, Kiča. My za dodatočných 200 miliónov eur nebudeme kupovať pozemky. Kde môžeme predpokladať, že ste to mali nastavené ako pri dohodároch? My za 200 miliónov budeme stavať a opravovať nemocnice. Európska komisia sa môže ukázať, či jej ide teda o ochranu prírody alebo vaše realitné kšefty. Ak ide o ochranu prírody, máme pre ňu dobrú správu. Plochu vlastníctva národných parkov sme rozšírili trochkrát viac ako požadovali. Juraj Šeliga kolabuje, naplánované zdroje pre mimovládky pôjdu niekam inam. Je evidentné, že všetko mali do detailu naplánované jasné, že čerpali peniaze o 106, keď to dali takým, ktorí z toho žili. Takto reagovali Juraj Šeliga na tlačovej besede strany demokrati. Tvrdí, že vláda spí a nič nerobí a je jedno, že môže prísť o 2 miliardy eur. Čo nám drbe? Slovensko môže prísť o 2 miliardy eur a naša vláda spí. Kde je teraz premiér Robert Fico? Kde je teraz prezident Peter Pellegrini, ktorý vyhlásil, že v prípade potreby pôjde na rokovanie vlády? Prečo si ešte stále nepredvolal ministra životného prostredia, ministerku zdravotníctva, ministra spravodlivosti a podpredsedu vlády pre plán obnovy? Dva týždne upozorňujeme, že je veľké riziko, že prídeme o peniaze z plánu obnovy, peniaze určené na rozvoj Slovenska a vláda ani prezident Peter Pellegrini nič. Opozícia v parlamente deto. Slovami premiéra sa preto pýtam, to nám drbe. To naozaj si Slovensko môže dovoliť prísť o 2 miliardy eur. Máme toľko peňazí, že nám nebude chýbať. Úplne jednoduchou matematikou je to cca 400 eur pre každého dospelého Slováka. Alebo 20 kilometrov nových diaľnic alebo tri kompletné veľké nemocnice, škôlky, školy, študenti v zahraničí a takto by sme mohli pokračovať. Čo všetko by sa dalo za tie peniaze postaviť alebo kúpiť? Pán Peter Pellegrini, pred prezidentskými voľbami ste slúbili, že budete prezident všetkých ľudí, teraz je často ukázať. Už dva týždne ako demokrati hovoríme o riziku toho, že Slovensko môže prísť o veľké peniaze z plánu obnovy. V mene všetkých občanov sa začnite o túto tému zaujímať. Pán Robert Fico, kedy zvoláte mimoriadnu vládu, aby ste začali krízové riadenie plánu obnovy a urobili všetky kroky k tomu, aby Slovensko neprišlo o 2 miliardy eur. Alebo vás naozaj trápi len to, koho obviniť, koho vysmiať a aká modelka alebo model pochodoval po móle v Paríži. Opakovane vyzývame vládu, aby premiér zvolal mimoriadne rokovanie vlády a riešil situáciu s plánom obnovy. Rovnako opozícia, ktorá je v parlamente, ak sa vláda a prezident nechcú zobudiť, teraz je čas na mimoriadnu schôdzu parlamentu. 2 miliardy eur sú tretina z celého objemu plánu obnovy a odolnosti. Dámy a páni s prepáčením ešte raz, to nám už naozaj drbe, že prídeme o 2 miliardy eur a nikto nič. Prosím, butíček.